1. Doterajšie vládne garnitúry rozbili piliere slovenskej ekonomiky. Zrušili zbrojársky priemysel a rozvrátili poľnohospodárstvo. Súčasná vláda lacno vypredala strategické podniky a likviduje energetiku. Takáto hospodárska vlastizrada nesmie pokračovať. Energetickú bezpečnosť Slovenska zachováme dostavbou jadrovej elektrárne Mochovce. Zástupcovia štátu v nevýhodne sprivatizovaných strategických podnikoch budú prísne strážiť, aby vytváraný zisk zostal na Slovensku. Naše poľnohospodárstvo musí vstúpiť do Európskej únie ako rovnocenný partner. Preto musíme obhájiť požadované kvóty na výrobu mlieka, oviec a produkciu ďalších komodít. Ochrana národných záujmov je pre Smer naozaj svätá. Energetická a potravinová bezpečnosť je ich súčasťou. Zostaňte s nami a voľte poriadok.